Elektroliečba. Elektrický prúd sa dostáva cez kožu do ľudského tela pomocou priložených elektród a jeho liečebný efekt závisí od použitej frekvencie. Najčastejšie sa používajú nízkofrekvenčné a strednofrekvenčné prúdy. Elektroliečebné procedúry sú bezpečné a používajú sa najmä pri ortopedických, reumatologických, neurologických a cievnych diagnózach. Majú účinok analgetický, protibolestivý, myorelaxačný, uvoľňujúci svalové spazmy, hyperemický, zlepšujúci prekrvenie a antiedematózny proti opuchom. Používa sa 7 až 10 aplikácií. Elektroliečba je vhodná pre stavy po úrazoch a operáciách, bolestivé svalové spazmy chrbtice, bolesti pri vysunutých platničkách, artróze a klbnom reumatizme, šľachových bolestiach, migréne, poruchách prekrvenia končatín a iné.